Keby som skončil s YouTubeom, tak všetci by plakali za mňou. Že kde je Marianko, alebo Majko. Všetci by ste plakali za mňou. Bolo by vám smutno za mňou. By ste plakali za mňou, keby som skončil s YouTubeom. Chcem počuť pravdu, áno či nie. Bola tu. Či by ste sa... By ste plakali za mňou všetci?